Takže všetkých vás pozdravujem, priatelia. Som rád, že ste sa rozhodli sledovať toto video. Nazval som ho Pevný bod v neistých časoch. Časy, ktoré žijeme, dá sa povedať, sú neisté a sú plné alebo sú dosť zmetočné. Žijeme v časoch, kedy celým svetom sa prehnala epidémia alebo ešte preháňa sa epidémia koronavírusu. A nie len to, že vyvolalo to odozvu v zdraví viacerých ľudí alebo že zdravie ľudí je v ohrození, ale sú s tým spojené aj mnohé ekonomické a finančné otázky, ako to budú ďalej zvládať firmy, jednotlivci, ako to budú zvládať štáty. Nie je vôbec isté to, ako dlho bude karanténa, aké ďalšie postupy zvolia jednotlivé vlády. Proste je naozaj veľká neistota, je veľký chaos. Mnohí politici a zodpovední ľudia snažia sa situáciu utišovať, snažia sa ju riešiť, ale sú také chvíle v živote človeka a toto je ten čas, kedy človek si uvedomí, že potrebuje pevný bod vo svojom živote. Práve v týchto neistých časoch, v časoch veľkých zmien a práve v týchto časoch také neistoty a zmetku Boh robí to, že ľudia si začnú uvedomovať, že čo je základ ich života, alebo či postavili svoj dom na pevnom základe, či svoj život žijú na tých hodnotách, ktoré sú pravdivé, či z dobrých presvedčení vychádza ich život, ako ďalej budú jednať, na základe čoho budú jednať. Mnohí ľudia začínajú jednať v strachu, zmetočne, a pritom sú ľudia, ktorí sú v pokoji, ktorí dôverujú svojmu Bohu, nie sú nezodpovední, zodpovedne jednajú, ale nie v strachu, lebo dôverujú Bohu. Sú ľudia, ktorí sú plní strachu a zmetku, lebo nemajú istotu, nemajú pevný bod vo svojom živote. A to teraz hovoríme len o tomto časnom živote, pozemskom živote, ktorý prináša mnoho takýchto situácií a je to dobré, keď človek si uvedomí svoju ohraničenosť, svoju nedokonalosť, svoju malosť, poviem, oproti tomu, čo sa môže stať. Lebo sú doby, kedy ľudia žijú v takej falošnej istote. Kto by povedal pred pol rokom, možno pred niektorými mesiacmi, že v 21. storočí môže dôjsť k takejto pandémii, k takejto epidémii, že aký to môže mať dozvuk na finančných, ekonomických trhoch. Málo kto si predstavoval pred pol rokom takýto scénar so svojím životom. Málo kto by si vedel predstaviť to, čo zažívame teraz a možno budeme zažívať. Čiže ľudia žijú v takých niekedy falošných istotách, takých vzdušných zámkoch, ale keď narazia na takúto krutú realitu, zrazu musíme sa zamyslieť nad tým, čomu skutočne veríme, na akých hodnotách, presvedčeniach je postavený náš život. A teraz bavíme sa o pozemskom živote, časnom živote. Potom Božie slovo Biblia hovorí, a je to toto vedomie, obsahujú všetky náboženstva, všetky kultúry po celom svete, to vedomie toho, že aj po smrti život človeka nekončí. I keď rôzne náboženstva to vykladajú rôzne, sú tu náuky o reinkarnácii, niektorí tvrdia, že je nebo, že je peklo, ale málo kto pochybuje o tom, že je niečo. A dajme tomu sú ľudia, ktorí povedia, zomriem a je nič. Ale teraz otázka je, čo je pravdivé? Čo je skutočné? Čo keď bude človek celý život žiť tak, že nič nie je? A potom naozaj dôjde k reinkarnácii. Čo ak človek bude žiť, spoliať sa na to, že je reinkarnácia, že polepší svoj život v budúcom živote a stane sa to, čo hovorí Biblia, že človek zomrie a potom príde súd. Že človek sa postaví pred Boha a vydá počet za svoj život, ktorý prežil. Mám otázku pre teba. Máš ohľadom týchto vecí istotu? Vieš, čo bude po smrti? Vieš, máš istotu ohľadom tých vecí, ktoré prídu? Ako som povedal,
Človek aj v týchto neistých časoch môže mať istotu preto, lebo vie, že svoj život stavia na pevnom základe. Aj čo sa týka časnosti, aj čo sa týka večnosti. Prv než pôjdem ďalej, poviem jedno podobenstvo, ktoré povedal Pán Ježiš Kristus pred 2000 rokmi, keď tu žil, povedal podobenstvo, je to v Matúšovi 7. kapitole, o dvoch mužoch. Že bol muž hlúpy, ktorý postavil svoj dom na piesku. Základ toho domu vybudoval na piesku. Bol to piesočný základ. A keď prišla búrka, keď prišiel vietor, keď prišlo tornádo a uvalilo sa na ten dom padol s veľkým rachotom. Potom hovorí o múdrom mužovi, ktorý postavil svoj dom na skale Božieho slova, na slovách, ktoré povedal Boh. A aj keď prišli búrky života, aj keď prišli zmetky, chaosy, jeho dom bol pevný, nedostal sa pod strachy, pod paniku, pod ustarostenosť, lebo vedel sa vo svojom srdci, vo svojej duši oprieť na Boha, vedel dôverovať Bohu, vedel od Boha prijať posilnenie, múdrosť do všedných dní. Boh nám zasľubuje uzdravenie, nadprirodzenú ochranu, že požehná naše manželstvo, naše podnikanie, našu prácu, že vieme prijať odpustenie hriechu od Boha. Je mnoho zasľúbení, ktorých človek žije, človek, ktorý pozná Boha a ktorý buduje svoj život na skale. Chcem sa ťa spýtať, buduješ svoj život na skale, ktorá je večná, na Božom slove? Alebo v tejto dobe zmetku máš istotu, že dobre buduješ? Čo sa týka tvojej večnosti, života po smrti, máš istotu, že dobre buduješ? Mnohokrát som dostal ja spätnú otázku, keď som zdieľal tieto myšlienky. A ty máš istotu, že dobre buduješ? A ty máš akú istotu po smrti, že to, čomu veríš, je pravdivé? Práve teraz chcem otvoriť takú sériu videí, ktoré hovoria o tom, prečo môžeme mať istotu. Áno, poviem, mám istotu preto, lebo som uveril Božiemu slovu. Niekto sa opýta, ale ako máš istotu, že práve v Biblii je Božie slovo? Sú ľudia, ktorí tvrdia, že v Koráne je slovo od Boha. Sú ľudia, ktorí tvrdia, že vo východných náboženstvách je pravda. V dnešnej postmodernej dobe ľudia tvrdia, že každý má svoju cestu k Bohu. Len, aby si bol dobrým človekom, aby si miloval svojho bližného. No ale ak má Biblia pravdu, ak je Biblia napríklad pravdivá, nestačí byť len dobrým človekom. Dokonca Biblia hovorí, že každý človek zhrešil, ale dáva aj dobrú správu, ako vie človek získať odpustenie hriechov a večný život. Lebo Biblia hovorí, že človek po svojej smrti ide do pekla, do večného zahynutia práve kvôli svojim hriechom. Ale zároveň hovorí dobrú správu, že Boh poslal svojho syna, Pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za moje hriechy, ktorý zomrel aj za tvoje hriechy, za hriechy každého človeka. A každý človek sa môže zmieriť s Bohom kvôli preliatej krvi Pána Ježiša Krista na Golgotskom kríži. Otázka je, akú máš v tom istotu. Áno, ten zmetok nie je len ohľadom, ja neviem, koronavírusu alebo nejakej inej epidémie. Ten zmetok nie je len ohľadom finančných, ekonomických kríz, ktoré môžu kedykoľvek udrieť. Ten zmetok a neistota nie je len to, že keď zomriem, čo bude po smrti. Že neviem, aká je skutočná pravda, kde hľadať pravdu. Ale ten zmetok je aj v tom, že kde je ten zdroj pravdy? Kto má pravdu? Je pravda absolútna, alebo je pravda relatívna, ako to tvrdí dnešná postmoderná doba? Boh jasne hovorí, že jeho slovo je pravda. Boh jasne hovorí, že on je skalou, na ktorej človek môže postaviť svoj život. A keď prídu búrky života, tvoj dom, tvoj život bude pevne stať, tvoje manželstvo bude pevne stať, tvoje podnikanie bude pevne stať, lebo sa spoliehaš na jeho milosť a Boh ťa vie požehnať, vie ti dať múdrosť, vie ti dať silu, vie ťa viesť Svätý Duch, keď žiješ s Bohom. Máš pevnú istotu. Aj keby si padol, vieš sa znova postaviť, vieš ísť ďalej. Ale ľudia, ktorí nepoznajú Boha, mnohokrát žijú v zmetku, v neistote. A možno práve teraz, v tomto čase, si uvedomil, že v tých neistotách života potrebuješ pevný bod. Ale kde je ten pevný bod? Kto má pravdu? Ako sa viem spoľahnúť, že to, čo hovorí Biblia, je pravdivé? Čo ak iné náboženstvo, iný filozofický systém má pravdu? Práve preto som začal sériu týchto videí, aby som poukázal na jeden dôkaz. Počujete dobre? Dôkaz, ktorý dal Boh do dejín ľudstva,
že Biblia, písma sväté, starej a novej zmluvy sú Božím slovom, neomylným Božím slovom, skalou, na ktorej človek môže vybudovať svoj život. Ako vieme, že Božím slovom nie je práve Korán, alebo že to nie sú filozofie ďalekého východu? Ako vieme, čo bude po smrti, či vôbec bude nejaké nebo alebo peklo? Spýtaš sa ma, ako ty máš istotu, že toto je pravdivé? Ja sa ťa môžem spýtať, ako ty máš istotu, že to, čo hovorím ja, nie je pravdivé. Máš istotu, že po smrti nie je nič? Skadial berieš tú istotu? Máš istotu, že nebo neexistuje, že peklo neexistuje? A keď hovoríš, ja pôjdem do neba, na základe čoho máš tú istotu? Niektorí povedia, je očistec. Tam sa chvíľu poškvárim, potrpím, pôjdem do neba, odslúžia za mňa zadušné omše. Ale skadiaľ berieš istotu, že je vôbec nejaký očistec? Biblia o tom nič nehovorí. Ako máš istotu, že stačia zadušné omše za tvoje hriechy? Vidíš, že je dôležité, aby človek chápal. Mnoho ľudia žijú ľahko vážne, a kým neprídu tieto krízové situácie, o ktorých hovoríme, ľudia neberú vážne svoj život, ani neberú vážne, nezamýšľajú sa nad hodnotami, nad tým, že čo alebo kto formuje ich hodnoty, ich svetonázor, ich životný štýl. Z čoho vychádzajú tvoje hodnoty? Niekto automaticky, naučili ho tak doma, počul od toho, počul od kamaráta, čítal takú knihu, hen takú knihu. Priatelia, musíme si uvedomiť, že žijeme v dobe mnohých fake news, mnohých hoaxov, žijeme v dobe mnohých konšpirácií. Ako vieme, či ide o konšpiráciu alebo o pravdu? Ako vieme, že ide o nejaký fake news alebo ide o tú najlepšiu správu, evanjelium Ježiša Krista, o ktorej hovorí Biblia? Je to konšpirácia, je to legenda, je to pravda, je to skala, na ktorej môžeš postaviť svoj život? A Boh dal jeden úžasný dôkaz. A týmto dôkazom sú naplnené proroctvá. Som úplne nadšený, že s tebou môžem zdieľať tento fenomén, tento nadprirodzený fenomén naplnených proroctiev. Toto je ten dôkaz, ktorý Boh dal do histórie. V čom spočíva? Boh viackrát hovoril rôzne predpovede, proroctvá skrze svojich služobníkov, prorokov, skrze ľudí, ktorí žili s Bohom, chodili s Bohom, povedal mnohé predpovede, ktoré sa o 100, o 200, o 400, o 600, o 800 rokov skutočne stali. Tak, ako to hovorí prorok Izaiáš, prečítam vám niektoré miesta. Myslite na to a vzmužte sa. Vezmite si to k srdcu a nestrachujte sa. Prečo sa nemajú ľudia strachovať aj v tak vážnej dobe? Spomínajte na pradávne minulé veci, že ja som Boh a nie to iného, som Boh a mne nie je rovného. Od počiatku som zvestoval budúcnosť a od pradávna to, čo sa ešte nestalo. Ja to vravím a môj zámer sa splní a uskutočním všetko, čo chcem. Na inom mieste hovorí podobne. Predošlé veci som dávno zvestoval, z mojich úst to vyšlo, ja som to ohlasoval. A zrazu som to urobil, splnilo sa to. Dávno som ti to predpovedal, ohlásil som ti to skôr, ako sa to splnilo. Aby si nepovedal, moja modla to spravila, moja rezba, moja zliatina to dokázala. Vidíš, tu prorok Izaiáš hovorí o tom dôkaze. Tu samotný Boh cez proroka Izaiáša hovorí o tom dôkaze, že pozri sa do minulosti, pozri sa do pradávna, pozri sa na tie proroctvá a potom sa pozri, ako sa v histórii naplnili. A práve tie videá, ktoré budú nasledovať, budú poukazovať na to, budem hovoriť o konkrétnych proroctvách, ktoré sa naplnili, lebo toto je dôkaz, ktorý dal Boh. Boh nechce, aby sme mu slepo dôverovali, aby sme slepo verili, aby sme vypli svoj mozog. Áno, Boh sa vie dotknúť srdca človeka. Boh sa vie zjaviť človeku. Vie mu vydať svedectvo o sebe. Ale niekto povie, vidíš, ty máš taký prežitok a ja mám taký prežitok. Niekto povie, ty hovoríš, že ťa Ježiš uzdravil z rakoviny, lebo vďaka Bohu videli sme ľudí, za ktorých sme sa modlili v mene Ježiš, že boli uzdravení z rakoviny. Videli sme, že sa slepé oči otvorili, hluché uši otvorili, že dorastli nohy, predlžili sa v mene Ježiša Krista, keď sme sa modlili za ľudí. A niekto povie, a mne pomohla joga. Niekto povie, a mne pomohla nejaká ezoterika, nejaký okultizmus, nejaké pozitívne myslenie. Sú rôzne cesty, vidíš, veď som to hovoril. Ale písmo hovorí,
že Nazarecký Ježiš Kristus povedal, ja som cesta, pravda aj život a nie je to inej cesty k Bohu, len skrze mňa. Nie je to inej cesty k Otcovi. Keď sa človek dostane do duchovného sveta, dostane sa do zlého duchovného sveta, aj keď sa to tvári ako duchovný svet svetla, je to duchovný svet temnoty. A predtým nás Biblia varuje. Pred rôznou ezoterikou, okultizmom a podobnými vecami. Ale ľudia blúdia, keď ochorejú, hľadajú rôznych liečiteľov, rôzne ezoterické cesty, lebo ľudia sú v zmetku. Nevedia, na akej skale postaviť svoj život. Ale je tu jeden obrovský dôkaz. Toto je úvodné video a chcem ťa našaviť týmto videom k tomu, aby si pozrel ďalšie videá, kde budeme hovoriť o týchto konkrétnych naplnených proroctvách. Podľa mňa je to úžasné. Najbližšie budeme hovoriť o mesiánskych proroctvách. To znamená, predtým, než Boh poslal svojho syna, 200, 400, 600, 800, dokonca 1000 rokov predtým, Boží proroci vypovedali, kde sa Ježiš narodí, akým spôsobom zomrie, ako ho ľudia príjmu alebo nepríjmu. Hovoril detaily z jeho života, dal presný popis osoby Mesiáša, tej spoločenskej situácie, ktorá bude, viac o tom na budúce, ale je to vyše 300 faktov, ktoré sa naplnili na jednej jedinej osobe v histórii. To nie sú 2-3 proroctvá, ktoré sa náhodne naplnili. To je vyše 300 prorockých faktov, ktoré sa naplnili na jednej jedinej osobe v histórii, na Ježišovi z Nazareta, ktorý je Kristom, Mesiášom, ktorý je Synom Božím, ktorý sa stal človekom. On prišiel zomrieť aj za tvoje hriechy. On prišiel, aby aj tvoje hriechy boli odpustené, aby si nemusel ísť do pekla, do večného zahynutia kvôli svojim hriechom, ale do neba. A nie len raz, aby si bol s Bohom v nebi, ale aj tu na zemi, aby Boh sa mohol stať oporou tvojho života, skalou, pevnou skalou, na ktorej postavíš svoj život. A to bude ten pevný základ a tvoj dom sa nezrúti. Ale bude pevne stáť a nielen v časnosti, ale aj vo večnosti. Dnes som len poukázal, že existuje tu tento dôkaz. A my o týchto naplnených proroctvách budeme viac hovoriť. A ja ťa chcem len povzbudiť, aby si si pozrel ďalšie video, lebo je to kľúčové. Lebo ak sú tieto veci pravdivé, a ja verím, že sú, ide o večnosť. Či človek strávi večnosť v pekle, vo večnom zahynutí, alebo v nebi. Ak je Božie slovo pravdivé, a ja verím, že je, ktoré je napísané v Biblii, tak potom žiadne iné cesty nie sú pravdivé. Ak sa niekto spolieha na reinkarnáciu, na východné náboženstva, na iné náboženstva, na modly, ako sme čítali u proroka Izajaša, márne sa spolieha a bude nepríjemne prekvapený jedného dňa. Buď tu na zemi, keď príde silná búrka, alebo niekedy vo večnosti. Ale ty môžeš mať istotu, že dobre staviaš svoj dom. A preto je dôležité porozumieť tomu, že Božie slovo, písma sväté sú pravdivé, je to slovo inšpirované Bohom, je to slovo od Boha a tým dôkazom v dejinách ľudstva, tým dôkazom, ktorý Boh dal, že toto je to slovo, že nie sú to iné náboženstva, iné filozofie, názory iných ľudí, iné konšpirácie, fake newsy rôzne, ale Božie slovo, ktoré je v Biblii, týmto dôkazom je tento fenomén, je to fenomén. Naplnené proroctva. V žiadnej inej literatúre, v gréckej, rímskej, v žiadnej iných náboženstvách toto nie je. Je to jedine v židovstve, v kresťanstve. Napríklad neexistujú konkrétne proroctva, že kde Korán neobsahuje proroctva, že kde sa narodí Mohamed, v akom meste sa narodí, do akého mesta potom pôjde, že stane sa to alebo hento v jeho živote. Žiadne náboženstvo, žiaden filozof nikdy si nerobil nárok, že on jediný má pravdu a nepodoprel to naplnenými proroctvami. Takže o tomto v ďalšom videu. Dúfam, že podarilo sa mi zaujať vašu pozornosť, lebo ide o veľa. Ide o dobrý život tu na zemi, o život, ktorý aj v týchto neistých časoch má pevný bod a hlavne o život vo večnosti prežitý v nebi. A o tom, ako človek môže vôjsť do vzťahu s Bohom, ako môže mať odpustené hriechy, ako môže získať večný život. O tom, ako môže postaviť svoj život na skale Božieho slova,
O tom v ďalších videách. Ďalšie informácie, napríklad kontaktné informácie, môžete nájsť na popise videa. A taktiež vás chcem povzbudiť, povedať, ak sa vám páčilo toto video, môžete sa stať odoberateľmi našho tohto YouTube-ového kanálu. Takže ďakujem za vašu pozornosť a vidíme sa na budúce.